Buonasera. Thank you.
Gut. Wo du stehst. Thank you.
Čože? Zas mi to berú. Ja tam mám ešte jednu. Thank you.
viem som sa ho tam, že najprv všetko v poriadku, akože má to zlomené, že dosadí. A za chvíľku na to, že budeme ho operovať. Oh,
Ty kokos. No ako by ju našli, ja neviem, čo to bolo. Konec. Konec. Thank you.
prestávku. Môže byť chvíľočku, kúšim sa. Dobrý v tom, že? Ano. On sa rád.
dať ešte jeden gol. Áno, po mňa sa vieš opierať. Čo mám robiť? Nevládeš, čo? Stojanti nedonesli? No, keby som ho donesli, tak ho mal. Pozor, pozor, pozor.
natrénovať začáru mám to. Thank you.
Afety. Afety. Čo robil Miloš? Oh, no, bitch!
červenú. Červenú. Ale kto? 50 sedmičky. Bože, nevyjednávaj. Na čo tam vyjednáva teraz? Už aj tak ho má, tak bože... Nervácie sa to...
toto stanoví. Jasne.